Tesaloničanom 1. kapitola od 1. po 12. verš. Druhá kapitola. Lebo sami viete, bratia, o našom príchode k vám, že nebol daromný. Ale hoci sme aj predtým mnoho pretrpeli a boli pohanení, ako viete, vo Filipách, odhodlali sme sa smele vo svojom Bohu hovoriť vám evanjelium Božie v mnohom boji. Lebo naše napomínanie nepochádzalo z bludu ani z nečistoty, ani sa nedialo v lesti. Ale ako nás Boh uznal za hodných byť poverenými evanjeliom, tak hovoríme, nie ako takí, ktorí sa chcú ľúbiť ľuďom, ale Bohu, ktorý skúša naše srdcia. Lebo ani sme nikdy nepoužili lichotného slova, ako viete, ani zámienky lakomstva. Boh je svet. Ani sme nehľadali od ľudí chvály, ani od vás, ani od iných, hoci sme si mohli dodať vážnosti ako Kristovi apoštolovia. Ale sme boli láskaví medzi vami, sťaby kojaca matka nežne k sebe vinula a opatrovala svoje vlastné deti. A naplnení sú takou srdečnou láskou naproti vám, hotoví sme boli dať vám nielen evanjelium Božie, ale aj svoje vlastné duše, pretože ste sa nám stali takí milí. Lebo veď pamätáte, bratia, na našu usilnú prácu a námahu, lebo sme pracovali dňom i nocou, aby sme nikomu z vás neboli na ťarchu. A tak sme vám hlásali evanjelium Božie. Vy ste svedkami, i Boh ako v svete, spravodlivé a bezvoľne sme sa vám veriaci chovali. A že sme, ako viete, jedného každého z vás ako otec svoje vlastné deti napomínali, povzbudzovali a osvedčovali, aby ste chodili hodne Boha, ktorý vás povoláva do svojho kráľovstva a do svojej slávy. Ja som s vami otvoril tento list 1. Tesaloničanom, ste to tak po istých prestávkach v tej 1. kapitole sme si uvedomovali, ako vlastne sa zrodilo to spoločenstvo veriacich v Tesalonikách, za akých okolností. A tam sme si pripomenuli, že ono sa zrodilo vlastne zvesťou evanjelia, a ktoré hlásal apoštol Pavel vlastne v synagóge Židov. A že toto evanjelium, ktoré bolo hlásané apoštolom Pavlom, bolo prijaté v radosti Ducha Svätého. A prišlo aj ovocie pôsobenia tej moci Božej, že sa vlastne tí ľudia odvrátili, tam máme to konštatované, odvrátili od modiel k Bohu živému a pravdivému, 9. verš 1. kapitoly. A vlastne mali aj jasnú perspektívu, alebo jasný cieľ pred sebou, lebo očakávali príchod Pána Ježiša z nebies, 10. verš 1. kapitoly. A tak v
Pozrime sa tak na naše i povzbudenie, aj také isté vyučovanie, čo vlastne apoštol Pavel vlastne v tom prečítanom texte hovorí s nami dnes a vôbec s kresťanskými zbormi. Božie slovo nám chce pripomieť, že to, čo vzniklo v Tesalonikách, je Božie dielo a nie Pavlové. Že to nie je zo zásluh Pavlovi, to tam tak jasne preslúcha. Že Pavel je len služobník, ktorý posluchol Božie povolanie. A tak možno niekedy aj my rozmýšľame, neviem ako, ale ja rozmýšľam, ako vlastne to pôjde ďalej aj s nami, s našim zborom, v ktorom žijeme, chodíme, stretávame sa. Aký to má vývoj, aký bude mať to vývoj, nevymrieme, alebo ako to vlastne bude. Tak sa pozrime asi na to, čo apoštol Pavel tu vyjadruje v tej druhej kapitole a aké charakteristiky služobníkov sú dôležité. Na čo nám toto slovo poukazuje. Jednak Pavel chce povedať, že pri tom zvestovaní sa ocitli v neľahkých okolnostiach. Keď prišli do Tesaloník, tak ich vlastne z pamäti sprevádzalo to, čo prežili vo Filipách. Vo Filipách spomína, že boli pohanení, vieme, dostali sa do väzenia, boli palicovaní. A keď prišli do synagógy Židov v Tesalonikách, tak tam čítame, že niektorí zo Židov uverili, ale aj z pohanov a pripojili sa k Pavlovi, ale vzniklo tam aj prenasledovanie, začali vlastne voči Pavlovi povstávať a osočovať ho, že prináša niečo nové, že druhý svet a tak ďalej. Tu si proste musíme byť vedomi, že tam, kde sa zvestuje pravda Božia a evanjelium Božie slovo, že pôsobí nielen Boží duch, ktorý oslovil tých ľudí a prijali a uverili a pripojilo sa istý počet vlastne a vytvorili spoločenstvo kresťanské v Tesalonikách. Ale to nám chce aj pripomínať, že tam pôsobí aj Boží nepriateľ Satan, aby maril činnosť a účinnosť Božieho slova. A to si potrebujeme uvedomať, že všade tam, kde sa vedie zápas o vernosť zvestovania Božieho slova, že tam pôsobí Boží duch. Aby to slovo vlastne mohlo nájsť živnú pôdu, aby mohlo priniesť ovocie, ale pôsobí aj ten zlý, aby maril Božie slovo. A služobníci Božieho slova, evanjelisti, kazatelia Božieho slova musia s týmto počítať. Že nejde len o ten výkon toho rečníka, ale že ide o to, aby naozaj pri zvestovaní pôsobil Boží duch. A nezabudli na to, že aj ten zlý je nám prítomný, aby maril Božie dielo. Apoštol Pavel teda prežíval tam boj s vonkajšími okolnostiami, ako sa o tom už hovoril, čo všetko prežili. Ale nie len to, že apoštol Pavel spomína to, že ten boj s tými vonkajšími okolnostiami prežíva, ale aj ten boj vo vlastnom srdci, ten vnútorný boj s jeho túžbami a žiadosťami po vlastnej sebarealizácii, cestou za vlastnou ctižiadosťou.
áno, musíme vždy pamätať, že tak je to s evaníliom, s Božím slovom. Jedni prijímajú, sú hladní po občerstvení a iní sú ľahostajní, alebo budú sa staviať na odpor. To, čo nám chce pripomínať tento text, že čo je vlastne dôležité, že ten obsah zvesti musí byť jasný. A to je istý zápas. To sa nevždy darí. Apoštol tu povedal, že on zvestoval evanjelium, dobrú správu, ale to nemá ľudský pôvod, on zvestoval evanjelium Božie. Tým chce apoštol Pavel, že on neprišiel s niečím, na čo on sám došiel, ale že prichádza s tým, čím bol poverený a čo dostal od Boha. Je to tá dobrá Božia správa, ktorú mu Pán Boh zveril, aby ju odovzdával tam, kde prichádza. Pavel teda zvestuje evanjelium Božie, zvestuje Božie slovo, Božie pravdy na spásu hriešných. No musíme pamätať, že to nie je samozrejmosť, je to Božia milosť a pôsobenie Božieho ducha, ak sa to tak deje. Lebo neustále sme ohrození z vonkajších vplyvov, aj vplyvov ako služobníci, aj vôbec ako kresťania, i z tých našich vnútorných myšlienok nášho srdca. A sme v nebezpečenstve, že môžeme prinášať len svoje myšlienky, možno zložné i názory. A to je iste veľmi závažné aj dnes, aby sme boli v týchto veciach verní služobníci, aby sme s tým všetkým obstali pred našim Pánom. Pavel tu pred týmto zborom obhajuje seba a ukazuje práve na rídzo svojej vlastnej služby. Čiže ten charakter zvestovania, ako chce ukázať, že ako on rídzi bol vo svojej službe práve medzi nimi. Že nekáže svoje názory či myšlienky a že posolstvo jeho nie je falošné a nepochádza z nejakých bludov. Čiže tým chce povedať, že im neprišiel kázať sám seba, ale prišiel im kázať Ježiša Krista, ako to vyjadruje v liste Korinským. A že keď je osočovaný a že keď je obviňovaný vlastne z nejakých nepravdivých vecí, tak práve sa odvolá, že spôsob jeho života je v čistote a poctivosti. V službe nie je lstivý ani lživý, ale ríci, nemá postranné úmysly. Bol síce obvinený, že prináša veci, ktoré ohrozujú verejný poriadok vtedajšej rímskej ríši, no, ale on sa práve bráni, že nie, že jeho služba je zbavená, aby hľadal svoje vlastné veci. Viete, to je veľké pokušenie služobníkov, aby sme naozaj vždy hľadali to, čo je Božie, čo je Božia voľa. Lebo nejde o to, aby sa on zapáčil ľuďom, ale aby sa ľúbil Bohu, tak ako to vyjadruje Bohu v 4. verši. Je poverený evanjelium, tak hovoríme nie ako takí, ktorí sa chcú ľúbiť ľuďom, 4. verš, ale Bohu, ktorý skúša naše srdce. Ako skúša? No takže svojím duchom pôsobí v istých okolnostiach. A dáva vedieť, o čo mi ide.
Teda Pavel chce byť verný a nechce sa ľúbiť ľuďom, ale Bohu, ktorý skúša a preveruje jeho motívy, jeho srdce. Aký je Pavel vo vzťahu ku svojim poslucháčom? Ja tu spomeniem niekoľko takých vecí. Nelichotil slovami svojim poslucháčom. Nechcel ich získať. Nezal je čas. Nechcel ich ako si tak len ľudsky akoby ovplyvniť, prebudiť nejaké možno sympatie. Hovorí o tom, že nebolo u neho lakomstvo. Ani sám nečakal uznanie, ktoré by mohol aj čakať ako apoštol. Ba naopak, prejavoval lásku, vľúdnosť ako matka k svojim deťom. No, toto je to, čo naozaj Pavel vyjadruje, že s láskou k nim pristupoval. Pripravený dávať nielen evanjelium v láske, a dokonca čítame v 8. verši, aj svoje vlastné duše. 8. verš. Naplnení sú s takou srdečnou láskou naproti vám, hotoví sme boli dať vám nielen evanjelium Božie, ale aj svoje vlastné duše, pretože ste sa nám stali takí milí. Áno, je veľmi dôležitý vzťah poslucháčov. A ide to, aby to bolo v láske Kristovej a nezamlčovali sme nároky na pravdu Božieho slova. A tak sa vlastne vytvorilo vzácne spoločenstvo Božích detí. A Pavel ešte pripomenie, že človek nechcel byť na obťaž. Viete, to je taká múdrosť Pavlova. Viete, že niektoré zbory aj podporuje Filipenský zbor. Ale tu tomuto zboru pripomína, že čo? Nechcel od nich žiadne hmotné zabezpečenie. Lebo veď pamätáte, bratia, na našu usilovnú prácu a námahu, lebo sme pracovali dňom i nocou, aby sme nikomu z vás neboli na ťarhu a tak sme vám hlásali evanjelium. Cez deň pracovali, a večer po obede slúžili. Pavel im hovorí, aby, viete, aby si uvedomili, že to, čo im priniesol, to, že uverili v Ježiša Krista, že Pavel nič nehľadá v tom svoje, že mu nejde o jeho vlastné veci, o jeho čest, o jeho nejakú ctižianosť. Že nechce to využiť, aby on bol tu nejako vyvýšen, aby sa on tu dostal do stredu. Ale by tu zostal Ježiš Kristus a jeho slovo. Ja si niekedy myslím, že práve v tých zboroch veriacich dnes tak chýba práve, aby z centra v strede bol naozaj nie kresťan, ale Kristus. My ľudia máme svoje nároky, my už máme svoje očakávania. My už chceme, aby ten kazateľ bol taký i onaký. Áno, ale všimnime si, že Pavel tu predostiera ten krásny charakter služobníka.
A že sa nedá ovplyvniť, a že sa nedá pomýliť ľuďmi a vplyvniť ľuďmi, ani prenasledovať. Nedá sa pomýliť. A prežíva to v tej pokore a odovzdanosti, že im pripomenie, že tá moja služba bola nežistná, lebo tu nejde o mňa, tu ide o Krista, o spásu v ňom. A ako náhle sa do centra zborov dostane človek, či už kazateľ, a osobnosť a všetko sa kolo toho píče. Je to vždy nebezpečné. V centre musí zostať Kristus. Pavel hovorí, sme my pracovali, nesli byť nahodnež. Samozrejme, že Pavel tým nielen ukazuje na ten krásny, vzorový príklad služobníka, ale Pavel tým aj čelí, lebo pohybovali sa rôzne ľudia, ktorí šírili svoje názory a svoje myšlienky a tak ďalej, falošní učitelia. A často tí ľudia boli, ktorí neišlo im o, išlo im o ich vlastné veci, alebo prípadne, aby mohli získať nejakú podporu, aby možno leniví ľudia, rozumiete, ktorí usilovali len o to, aby ich niekto podporil. A Pavel práve chce čeliť, že on nemá a nechce mať ako si žiaden zisk, ale aby videli tú rídzosť a čistotu jeho, že mu ide o Krista, o spásu v ňom. A preto je aj vo vzťahu k svojim poslucháčom láskavý, nežný a ukazuje im, ako on vlastne pracoval. A to posledné, pri čom som sa chcel zastaviť, je, čo bol zmysel tej služby Pavla a jeho spolupracovníkov Timoteus a Silas. My vieme, že aj tam vzniklo nepriateľstvo a Pavel vlastne musel, by sme mali povedať, predčasne odísť, však vznikla tam zbúra, boli obvinení, že chcú narušiť ten poriadok Rímskej ríše a dokonca, že oni hlasajú, že nie je cisár, ale Kristus je kráľom. A to vlastne spôsobilo, že Pavel musel opustiť Tesaloniky a odchádza potom dole do Atén. Ale Pavel sa ešte vracia práve v tom 11. a 12. verši, že čo bolo zmyslom tých spoločných stretnutí, ktorí sa v nich stretávali. A to je taký aj pre nás vzor a príklad, čo je vlastne cieľom našich stretnutí a zmysl našich stretnutí. Tak tam čítame. A že sme, ako viete, jedného každého z vás ako otec svoje vlastné deti napomínali a povzbudzovali. Čiže napomínali a povzbudzovali. Ako otec vlastné deti napomínali a povzbudzovali. To potrebujeme aj napomínať sa. V tom napomínaní my to skôr chápeme tak negativisticky, ten negatívny, že to je tak upozorňovať. Áno, aj upozorňovať, ale v tom napomínaní je to na pekne spomené hneď rohačkom, že aj povzbudzovali. Že ide o to, aby sme vlastne sa vystrihali chýb a nedobrých vecí a z tých nedobrého správania, ale zároveň, aby sme boli povzbudzovaní, keď prežívame isté úzkosti, isté starosti a isté niečo na nás tlačí, tak naše stretávanie práve v tom, aby sme sa povzbudzovali v našich bojoch a zápasoch, ktorý žijeme v osobnom živote, alebo aj ako spoločenstvo zboru. Takže napomínali a povzbudzovali. Čítame o tom, že tam osvedčovali ten, myslím, roháčkov, to je roháčkov preklad. Dal by sa, že iný preklad, že napomínali, povzbudzovali, dokonca ekumenicky, myslím, ale vo Česku už teraz to nemám poznačené, zaprisahávali, aby ste viedli život dôstojný Boha. Čiže
osvedča, aby ste chodili hodne Boha. Dôstojný život, ktorý hovorí o tom, že sme Božie deti. Všimnite si, že Pavol tu nič nehovorí, na tomto mieste nehovorí nič o tom, aby ste išli a druhým hovorili evanjelium. My vieme o tom, že sa od nich rozhlásilo evanjelium v tej prvej kapitole. Nielen, ale sa po celej tej Achaji, tá severná časť Grécka. Ale si všimte, že Pavol tu si uvedomuje, jak je dôležité, aby vlastne vykázali tam, kde žijú, v svojich rodinách, tam, kde i my žijeme, sme vykázali charakter, morálny charakter Božích detí. A že to bol vlastne cieľ toho vyučovania, napomínania, povzbudzovania, aby žili dôstojne ako Božie deti. Prečo? Lebo sme na ceste a povolaní sme k tomu slávnemu cieľu do Božieho kráľovstva a slávy. V tom sa aj my potrebujeme vždy znova povzbudiť, že sme na ceste, my sme v cieli a ten cieľ je Božie kráľovstvo a Božia sláva. To je ten úžasný výhra, ktorý nám Pán Kristu pripravil. Nesmieme cieľ stratiť z nášho života. To je veľmi dôležité. A zakončil by som tým. Prosme za službu, služobníkov slova Božieho, aby boli verní svojmu povolaniu. Aj u nás, v našich zboroch a vôbec kresťanských zboroch. A ďakujeme za verných služobníkov, ktorých Pán dáva cirkvi, ktorí verne zvestujú Božie slovo. Tak to bol príklad, slovný príklad služobníka Božieho slova. Nech nám to slúži na povzbudenie, na pomenutie